Deň sa chýli ku koncu a vy počúvate večierku. Váš denný sumár správ bez zbytočností. Je 2. august a meniny má Gustav. Ak chceš niekomu zlepšiť deň gratuláciou, ešte to stíhaš. Teraz už najhorúcejšie témy dnešného dňa. FIO banka od 20. septembra 2026 mení cenník pre klientov s hypotékou. Rozširuje poplatok za zmeny v zabezpečení úveru a nahrádza pevný 1% poplatok za predčasné splatenie hypotéky variabilnou sumou, odvíjajúcou sa od skutočných nákladov banky, čo môže sťažiť predvídanie výšky tohto poplatku. Krajský súd v Bratislave sa v septembri znovu pozrie na prípad sudkyne z kauzy Búrka, ktorú Mestský súd v marci oslobodil spod obvinenia zo zasahovania do nezávislosti súdu, no prokuratúra sa proti tomuto rozhodnutiu odvolala. V Spišskom Štvrtku pokračuje podľa plánu výstavba kruhového objazdu, ktorý má nahradiť nebezpečnú neriadenú križovatku a dokončený by mal byť vo februári budúceho roka. Pri obci Očová sa zrútilo malé vyhliadkové lietadlo, ktoré pred pádom začalo dymiť a nehodu neprežili 2 muži ani maloleté dieťa. Skrachovaný drevársky podnik Bukocel z Hencoviec podpísal s nemeckou firmou BWC Consulting Management Memorandum o porozumení s cieľom obnoviť výrobu a premeniť ho na moderné Európske centrum spracovania tvrdého dreva, pričom dohodu podporujú veritelia aj 2 slovenské ministerstvá. Mestské lesy Košice, ktoré už teraz ponechávajú viac ako 10% svojej plochy bez ľudských zásahov, pracujú na vyhlásení novej bezzásahovej zóny v blízkosti mesta, pričom sľubujú, že táto zmena nijako neobmedzí rekreačné aktivity verejnosti. Pri Rožňave prišiel o život chodec, ktorého počas predbiehania zrazil vodič osobného auta, pričom presné okolnosti tragédie sú stále predmetom vyšetrovania. Slovenský premiér Fico ubezpečil, že slovenské jadrové elektrárne sú plne funkčné a Slovensko je pripravené pomôcť Maďarsku, ktorému hrozí bezprecedentná energetická kríza po možnom odstavení jedinej jadrovej elektrárne PAX pre nízku hladinu Dunaja. To je na dnes všetko. Počujeme sa zasa zajtra. Pekný večer.